Srdečne vás pozdravujem, milí naši poslucháči z redakcie Silného výberu. Sa vám od mikrofónu hlásim ja, Slavomír Olšovský, čiže starší pán v rokoch, SPVR, s mojím monoformátom Slovo dobytky LP. Na úvod by som chcel klasicky poďakovať kolegom z redakcie, osobitne drahému zvukovému majstrovi Patrikovi Benito Kakovi, ako aj všetkým vám, ktorí venujete pozornosť týmto hláseniam a ktorí tento náš obsah zdieľate, páčikujete a robíte s ním všetko, ako hovoril Martin, čo moderný človek vie robiť. Veľmi pekne ďakujem tým, ktorí ste si zapli alebo ktorí si zapnete na odber môj kanál na YouTube SPVR, respektíve si abonujete Substack, ktorý mám, spvr.substack.com, kde môžete nájsť tieto eseje aj v textovej podobe, takisto s pridanou hodnotou v podobe medzititulkov a rôznych hyperlinkových odkazov. A po tomto stručnom úvode, ak dovolíte, pristúpim už k samotnému dielu. Dnes uverejňujeme slávnostne druhý diel eseje s názvom Respublica Subtatris. Je to esej o našej vlasti, aká by mohla, či mala byť. Respublica Subtatris, druhý diel, osvojiť si štát. Pozorujem Maďara Pétera, nebojím sa povedať, že vodcu takmer celonárodného protiorbánovského povstania, ako máva maďarskou vlajkou, oblečený do bočkaja s neodmysliteľnou kokardou v klope, a ako mu dolnozemské dámy pripevňujú pently triklóry na jeho žrť. Tento obraz nie je pre mňa stratený, lebo si z detstva pamätám ako jeden zo zázrakov skvelú animovanú rozprávku Lúdáš Mati o jednoduchom husiarikovi, ktorý prezlečený za urodzeného potrestal za všetkých chudobných, nenásytného a obtučnelého veľmoža Dobrodiho, takmer som napísal, respektíve povedal Viktora. No, tak sme sa dočkali. A v noc na 13. apríla tohto roka, kedy tento muž, Maďar Péter, porazil na hlavu 16 rokov vládnuceho predsedu vlády a zväzu čoraz starších, ale stále mladých demokratov, lebo to Fidesz znamená. Táto noc bola jedna z tých divokejších, nie len v Budapešti, ale nebojím sa povedať, že isto aj v Kieve a aj vo Varšave. Sledoval som púť tohto nového hrdinu Európy, Maďara Pétera, odkedy sa objavil tak povediac na scéne, keď sa zastal svojej manželky, niekdajšej maďarskej ministerky spravodlivosti, potom ako bola spolu s prezidentskou Dolnej zeme obetované ako baránky, tuto je tá rodová nejednoznačnosť intended, keď sa tam objavil škandál s omilostením osôb zapojených do pedofilného zakrývania pedofilných tragédií. Zdal sa mi vtedy ako gentleman, rytier, ktorý vzorne chráni svoju lady, samozrejme až do momentu, keď sa ukázalo, že si nielen tane nahrával svoju manželku a matku svojich detí, ale ešte aj neváhal to použiť ako prostriedok v boji, keď sa mu postavila politicky aj rodine chrbtom. Osud to chcel, že som stal pár metrov od neho, keď sme spoločne protestovali proti Lex Beneš pred budovou slovenského veľvyslanectva v Budapešti minulý december, aby sme vyjadrili solidaritu hornozemským Maďarom, ktorých zlovláda Roberta Fica terorizuje už aj trestne kódexovo, čo je tak asi jediné novum, čo súdruh Priemer v rámci svojej štvrtej vlády pre nich urobil, respektíve priniesol. Nemám preto žiadne ilúzie a ani zhliadnutie rozkošne romantizujúceho životopisného či skôr životodárneho snímku Maďarovi Péterovi s až ľúbostným názvom Jarný vietor s tým nič neurobilo, hoci ide v prípade tohto filmu o skutočný propagandistický majsterštyk. Toľko v ňom zaznelo otázok, ale ani jedna aspoň trochu pod kožu. A sa žiada zvolať, takto sa to robí do psej matere. Ale vráťme sa k úvodnému obrazu tohto textu. Či už v Bočkaji alebo v turistickom, keď krážal krížom dolnou zemou alebo kdekoľvek sa objavil s národnou trikolórou v ruke a recitoval Nemzeti dal, volanie do zbroje maďarských mladých revolucionárov 15. marca 1848 proti rakúskej nadvláde, vždy Maďar Péter pôsobil zahalený do Pirošfehy Zelt veľmi patrične na mieste a akoby zrasteno s ňou.
s touto maďarskou vlajkou. Nič nepôsobilo rušivo, nič neprekážalo nemiestnym pátosom a on, opretý o svoj veľmi dobrý rodokmeň a ešte aj veľmi distinktívne, hoci zároveň generické priezvisko, si nárokoval na trón svojej ríše národnej, ako keby mu patril po praslíci a je po meči a odveky. Alebo keď dáva tlačové konferencie s asi 50 úhľadne zarovnaných maďarských vlajok za sebou. Alebo keď jeho priaznivci v obrovských počtoch mašírujú po mojej milovanej Andráši út na Höšöktere s maďarskými vlajkami, s dierou, so svetoštefánskym znakom, či bez. Všetko im dáva zmysel, jemu a jeho podporovateľom, a nikto si nepripadá trápne, nacionalisticky, šovinisticky, zneužívajúco národnú symboliku, ani pošliepávajúci hrdú pamiatku predkov. V spomienkach zalietávam, ako som v nedávnej minulosti videl u nás v radoch našeho z tých troch Slovensk pokus o niečo podobné. Bol to jeden z predvolebných mítingov prezidentka Ivana Korčoka, myslím, že to bolo na Bradle pri Štefánikovej mohyle. A dokonca si spomínam, že či už pri tejto alebo pri inej príležitosti zaznelo z jeho úst, čo aj na iných miestach z úst jeho poradcov, že si teda nesmieme my, to lepšie Slovensko, nechať zobrať slovenskú vlajku a trikolóru nacionalistami a neonacistami a že aj my sme dobrými Slovákmi a Slovenkami. Pri pohľade na tie vlajky vtedy a pri pohľade aj na môjho kandidáta, ako sa snaží osedlať koňa slovenského nacionalizmu v krajine, ktorá je výkladnou skrňou mnohonárodnostných dejín a súžitia, či skôr súúmoru, s vlajkou, ktorú stihli od nežnej revolúcie zašpeniť už toľký, počnúť Mečiarom a končiac Ficom, som sa cítil veľmi nepatrične, trápne a jaksi v rozpacích, ako by povedal prezident Havel. Isté, je to len môj pocit, ale... a to si myslím, že máme podobné so značnou časťou Nemcov aj Čechov, ako si pociťujeme, že národné farby, to sa patrí, keď je futbal či hokej, a aj to len, keď sme ešte na štadióne, respektíve v jeho okolí, a hlavne, ak tak máme do 30 rokov, respektíve menej. Nechám teraz bokom aj moje pochybnosti o tom, či toto mávanie fanglami malo potenciál priniesť pánu Korčokovi nejaké nové hlasy. Neviem si predstaviť, ako zrazu nejaký volič Smerohlas SNS či Republiky pri pohľade na národné farby v rukách tohto niekdajšieho takmer lídra kandidátky SAS do parlamentných volieb si povie: aha, tak nie, to sa predanie Soreša, ani nepošle slovenských chlapcov bojovať na Ukrajinu. Nie, veru, je to onej Dígazi Hazafi, skutočný slovenský vlastenec. Naše stredoeurópske vlajkonočístvo ma prešlo už v časoch tupého mečiarizmu, keď sa patriotizmom zaštiťovala najväčšia zberba. Dzurinda a jeho tím, to boli moji ľudia. Tí boli za členstvo Slovenskej republiky v EÚ a NATO, republiky ako štátu, nech mi je dovolené počiarknúť, pričom o národe nepadalo takmer ani slovo. Nikto sa nechcel podobať na Párisa či Markuša, išlo striktne o členstvo na úžitok v týchto euroštruktúrach všetkých nás, občanov a občianok, a aj o vyriešenie večných sporov o jazyk či tabule na juhu našej krajiny. Preto môj dnešný vzťah k národnej symbolike, ako je zaužívaná, dospel tam, kde dospeli Bielorusi a Rusi potom, ako ich národná symbolika bola poškodená tými najhoršími zločinmi proti človečenstvu. A preto aj ja, ak by som mal ešte niekedy s čistým svedovím nad hlavu zdvihnúť nejakú vlajku, musel by som z tej v úvodzovkách našej, v skutočnosti slovanskej či ruskej, trikolóry odstrániť červený pruh. To by mohla byť mimochodom nová vlajka novej vlasti pre nás všetkých, Republika Subtatries. Po tejto drobnej vexilologickej úvahe už môže nasledovať len heraldická bodka. Aj s našim štátnym znakom bude na čím čosi robiť, pretože ten dnešný na veľké nešťastie všetkých už ničím nekorešponduje a len sa úboho zneužíva kmíny všetkých mastí, aby mlátili prázdnu slamu o vlasti, cyrilometodských tradíciách a tak ďalej a podobne. O tom, že v našej vlasti žije množstvo občanov, ktorí nie sú kresťanského vierovyznania a tento štátny znak z nich robí občanov druhej kategórie, ani nemusím hovoriť. Štátnou estetikou sa však vzťah k vlasti nebuduje. Ak by to tak malo byť, na Slovensku by vládli synovia a céry víťazoslava Morica a v Maďarsku by aj tieto ostatné voľby vyhrala turbomlátička prázdnej patrioslamy v jednej osobe aj s obrovským preinštalovaným mechom spredu Orbán Viktor. Vlasti vzťah však budovať treba. Je to úloha prvotného významu pre prežitie štátu. A ako sa tak pozerám po svojom susedstve v Nemecku, nie len nášho.
Celé toto moje cvičenie s štátnymi symbolmi, porovnávanie sa s Maďarom Péterom, je len ďalší zárez v rámci dlhoročného vyrovnávateľa sa s následkami vlastných prianí. Skutočne platí to slávne anglické watch what you wish for. Jeden z popredných separatistov na naše alma mater mám a ja maslo na hlave. Bol som za samostatnosť našej republiky už v čase, kedy ešte spolužiaci a známi z občiansko-demokratickej mládeže a kresťansko-demokratickej mládeže Slovenska organizovali žiarovkové referendum a pri mojom príchode napríklad do kaviarne Krym povstávali, vtyčovali pravicu a vykrikovali po mne na stráž. Áno, bol som tomuto cieľu samostatnému Slovensku ochotný obetovať mnohé, bol som na Šupnom námestí protestovať, keď predsedníctvo Slovenskej národnej rady odvolalo Mečiara a mal som toľko známych v radoch študovej mládeže, že som si vyslúžil na internáte Družba návštevu podivuhodného československý hovoriaceho pána s odznakom FBS, Federálna bezpečnosť informačná služba alebo niečo podobné, ktorý sa živo zaujímal v rozhovore, že co mi tak na tom spoločnom státe tak ako veľmi vadí, že jo? No, teraz, viac ako 30 rokov potom, ako sa mi splnil niekdajší sen, ktorého som obetoval mnohé, vrátane žiaľ aj nejedného princípu, teraz v karmickom treste za to, že som môjmu účelu neváhal zasvetiť aj nejeden prostriedok, sa pozerám na vlast, rozkradnutú a zahambenú a na kolenách, v područí organizovanej zločineckej skupiny, už ani nie veľmi bielých golierov. Michael Collins vo mne nezomrel raz rukami mužov Imona de Valera, ale pácha opakovane samovraždu. Odkedy som z vlasti odišiel, nepozorovane, pozorujem a zapájam sa z diaľky s menšou či väčšou intenzitou a v rôznych formách, pretože vlast a ľud, občianstvo, na rozdiel od stereotypných predstav, nie je len personálny substrát v rámci beztak nakreslených pomyselných hraníc, alebo fotka hlavy štátu v triede a policajti v autách s 3 rôznymi polepmi zbijajúci občanov o pokuty na každom výnosnejšom rohu. Isto nie som sám z tých desiatok tisícov, ktorí viac či menej nadlho až na veky odišli z rodnej hrudy a ktorí však stále cítia spätosť so svojou krajinou a tak či onak v nej žijú alebo pôsobia ďalej, aspoň mentálne. Pre nás republika nie je kus zeme vykolejkovaný pätníkmi štátnej hranice, pre nás je to spoločenstvo je občanov roztrúsených po celej zemeguli a rodné kraje a naši drahí, ktorí zostali doma. Teraz, keď sa antidemokrati zo Smerohlasa SNS pokúšťajú oklieštiť práva diaspory na jej účasť v parlamentných voľbách, namiesto toho, aby jej umožnili hlasovať korešpondenčne aj v tých prezidentských, je nás vďaka protestom vidieť všade po svete a v rôznych komunitách. Je osobitne perfídne, že nás opráva jali oberať sa papieroví národovci, dedičia časti Československa, ktoré vzniklo najmä zásluhou zahraničného odboja. Je to pľúvanec do očí tých, ktorí verní odkazu Spolkovo, čo podpisovali Clevelandskú a Pittsburghskú dohodu, ďalej pestujú rodoľubstvo, čo len môžu zo všetkých svojich síl. Nebojím sa povedať zločincami, ktorí roky takto prznia náš štát, a to popri jeho rozkrádaní, čo tvorí hlavnú náplň ich činnosti, sa už snáď ani nevládzem pozastavovať. Navyše tak činia v rôznych formátoch, miestami aj celkom zábavných mnohí iní. Spomeniem pre mimoriadne zásluhy najmä mne blízkych a drahých Arpáda Šoltésa, Michala Havrana a sama Marca. Zamýšľam sa však čoraz častejšie ako človek poučený taoizmom nad rubom mince, na ktorej je Ficov anfas, nad tým, ako sa toto všetko mohlo a môže diať už takmer 3-5 ročnice. A dlhé roky pozorovania Slovenska zvonka a života medzi Germánmi a inými západnými kmeňmi boli tak milostivé, že mi priniesli jedinečnú perspektívu. Konkrétna perspektíva, z ktorej často rozjímam nad životom, vesmírom a vôbec, sa ponúka napríklad z Metzenbergu, odkiaľ je výhľad na najstaršie nemecké mesto Trevír Augusta Treverorum, sídelné mesto rímskych cisárov. Túto perspektívu si pravidelne zasluhujem výbehom na tento kopec nad našou dedinou, ktorý je, vďaka neutíchajúcemu úsiliu Rímskeho zemského múzea od 80. rokov minulého storočia zdobený vykopávkami a replikou Merkurovho chrámu vo veľmi dobrej kondícii a prístupného, tak ako to majú Nemci najradšej, zadarmo, bez vstupného. Eintritt frei. Pri pohľade na sochu Boha aj zlodejov a najmä na jeho
priam in your face vyvedený penis, si pravidelne spomeniem na súdruha Priemena Fica, ale pri výhľade na Mozelu a Trír a pri zbiehaní dole smerom k pozostatkom Vicus Tabernae a ležiacom kedysi na rímskej ceste z Trevíru do Divoturum Medio Matricorum, čo je dnes Metz, mesto vo Francúzsku, už ale častejšie dúmam zväčša nad rímskou ríšou aj svetou a jednotou Európy ponad hranice kmeňových záborov. Áno, je to moja rekurentná téma, ale ako sa mi javí po istom celoživotnom svetobežníctve, pod našimi vernokulárami, či skôr nad nimi, sa týči latinčina a latinský svet, čo za staročia na našom kontinente vytvoril aj natvoril vrátane reformácie, aj kontrareformácie mnohé. A kdekoľvek našinec príde, všade poklakne a do rovnakej omše si odriekne svoje očenáš a do rovnakej melódie si zaspieva Štýlenach či Tichú noc. A hoc by sa mi veľmi chcelo, aby všetky cesty vedúce do Ríma, aj tie z našej vlasti, boli rovnakej kvality a porovnateľnom množstve v prepočte na obyvateľa, hoci túžim po istej uniformite úrovne kultúry, nie však je prejavov, síce nerád, ale musím pripustiť, že sú tu isté aspekty, tak povediac národného, respektíve ľudového svojrázu, ktoré aj napriek drang na hosten nadnárodných spoločností a nátlaku rôznych Persilov a Siemensov pretrvávajú. A veľmi dobre to vidno na tejto ceste, ktorá vedie k môjmu v úvodzovkách chrámu, kde činím pravidelne pokánie. Po výbehu na Metzenberg ma roky fascinuje jedna vec. S výnimkou výročných rímskych slávností na ceste na náš Römischer Tempelbezirk Tavian nestretnem tam živej duše. S výnimkou občasného srdca alebo turistov zo vzdialenejších spolkových krajín, ktorí využívajú tiché a zastrčené spodné parkovisko pod chrámovým kopcom na kemping, hlavne počas pekných a teplých víkendov. No a napriek tomu, že túto našu dedinskú antickú pamiatku charakterizuje predovšetkým ľudoprázdnosť, tak cesta na ňu je vždy ako lusk. Menovite vždy je udržiavaná, či už na jeseň, keď padá lístie, vždy ju niekto, keď už by zbeh bol pre samú mokrá, žalúď a konáriky zdraviu nebezpečný, vždy ju niekto vyzametá a v zime v prípade snehu ju aj pravidelne niekto odhrňa. Priznám sa, že ma tento jav udivoval, pričom som ho dlho považoval za akýsi výstrelok, kontrapunkt nemeckej chronickej šetrnosti, pretože hoci som bol priamy beneficient tejto údržby, zdala sa mi mrhaním ľudských, strojových aj časových zdrojov našej malej a nie bohatej obce. Jedného čarovného dňa som sa však vybral na Metzenberg nie na účely behu, ale len prechádzky. Pravdepodobne pre chorobu alebo iný dôvod, ktorý mi bránil v mojej zmiteľnej záľube. Tuhla sa stal zázrak a ja som tam nielenže stretol živého človeka, ale rovno aj pracovníka našich obecných technických služieb. I ja som sa do rozhovoru aj napriek mojej Pidgin Deutsch. Vyzvedal som, že prečo tú cestu pravidelne udržiavajú, hoci po nej po celý rok takmer nikto nechodí. A pán sa mi prizrel do očí ako človeku duševne zahostalému, mi stručne a jasne mozelským dialektom vysvetlil, že to preto, lebo udržiavať ju suchú a čistejšiu je lacnejšie, ako za každým stavať novú. A aj by som si býval pomyslel, že ma zrazu osvietilo, ale nie je to len slnko, tento nezvyčajný dáv v tomto našom upršanom kútie Porínia Falcka na mňa vykuklo. A ja som prišiel na tretiu z triády, čo považujem za najväčší, nielen vizuálny, rozdiel medzi týmto mojím doma v taverne a tým u nás doma na Slovensku. Čo človeku udrie do očí, keď si privykne na život v Germánii a príde počase späť na Slovensko, je to množstvo múrov, plotov a zábran a všelijakých bariér, ktoré sme si nastavali. Niekedy dokonca aj na verejnom priestranstve v absolútnom centre nášho hlavného mesta, ako sa ukázalo pri nedávnej šarvátke medzi údajným právnikom a obyvateľom bytovky s mestskou políciou, ktorú nezvyčajne na naše pomery vyhrala mestská polícia. V tomto prípade bolo predmetom sporu to, či si obyvatelia môžu de facto sprivatizovať ulicu len preto, že ich údajne obťažujú bezdomovci a sociáli. Na moje a zjavne nie len moje veľké prekvapenie sa ukázalo, že na Slovensku sa dá skutočne sprivatizovať, teda uchmatnúť veľa verejného, ale sú predsa len ešte aké také limity. Zábery z toho, ako urastený, dobre oblečený a údajne právne vzdelaný človek zjape po policajtoch, respektíve policajtke, ktorá tam bola,
lebo mu berú jeho plot či ohradu, od ktorej si oddeluje vlastné od verejného, sú dokonalou ilustráciou tohto zásadného rozdielu medzi Slovenskom a Nemeckom. Ak odhliadneme od skutočnosti, že naša krajina je kleptokracia, ktorú riadí organizovaná zločinecká skupina a hospodárska trestná činnosť je niečo ako národná tradícia a náš najobľúbenejší šport, Slovensko je jedna z najbezpečnejších krajín EÚ vo väčšine ukazovateľov, pokiaľ ide o násilnú trestnú činnosť, a po tejto stránke Nemecko prekonáva. Preto by pri pohľade napríklad Papuánca na čísla Eurostatu malo byť logické, že viac plotov a múrov bude v Nemecku, ale nie. Veru nie. Nemecké ploty, ak už sú preto, aby sa v záhrade dobre vybehal pes a aby neohrozoval okolo idúcich chodcov. Za útok psom sú tu nemilosrdné pokuty a nemeckí spoluobčania sa neostýchajú udať vás orgánom pri prvej príležitosti. Ordnung muss sein. Ak nie je domáci miláčik, plotiky a múriky sú len symboliš a v zásade zbytočnou okrasou predzáhradiek, od ktorej sa, hlavne už na novších uliciach, úplne opúšťa. Samozrejme aj z ekonomických dôvodov, pretože šetrenie je pre zmenu zase nemecká národná tradícia a tunajší veľmi obľúbený národný šport. Naše slovenské ploty a múry sú v porovnaní s nemeckými o mnoho serióznejšie. Sú tu vlastne malé privátne repliky berlínskych múrov, ktoré bezpečne držia všetko, čo má zostať doma a pod strechou, aby nič neuniklo. Ideálne nie len hádky na záhrade, ale ani len vôňa luxusnej grilády, o obraze obrovského bazéna so slanou vodou ani nehovoriac. Toto všetko musíme urobiť, pretože naša závisť nemá hranice. A tak sa ich pokúšame postaviť. Závisť je zase produktom pociťovanej obmedzenosti zdrojov, ale to je už úplne iný príbeh. V neposlednom rade naše múry a ploty slúžia na to, aby sme oddelili verejné, respektíve to nenaše, od svojho, teda toho nášho. Toto robíme pretože na svojom udržiavame, ako si všimli nielen cudzokrajní hostia a návštevníci našich mestečík a dedín, vynikajúci poriadok, pričom na ulici a na verejných priestranstvách už odhadzujeme a znesieme odpadky a akceptujeme akýkoľvek bordel. Ak by ste náhodou mali pocit, že zase prepadám autošovinizmu, pozrite si na kontrast medzi poriadkom na súkromných častiach, napríklad tavernu, a na jeho verejných komunikáciách. A porovnajte to napríklad s Bojincami. V taverne takmer nie je do rozdielu. U nás doma na Slovensku žiaľ je. Ak nemáte čas navštíviť moje rodné mestečko, navštívite kamarátku v Petržalke. Jej bytík je ako zo škatulky. Na spoločných častiach hodzaj novej bytovky je však špinavý koberec, porozhadzované letáky, povykladané haraburdy, to všetko kombinované po lepom výťahu, aj vstupné haly s upozorneniami, príkazmi, varovaniami a výzvami, aby všetci bezpodmienečne udržiavali absolútny poriadok. Samozrejme, každé pravidlo má svoju výjimku. Ešte v časoch reálneho socializmu presťahovali obyvateľov hornonitrianskej obce Koš, ktorá sa začala prepadávať v dôsledku banskej ťažby podzem, na pitoreskné sídlisko Kanianka uprostred lesov nad Bonicami. Dodnes deň je vycickané, ako hovoríme, do posledného detailu s predzáhradkami a aj firhánkami na oknách spoločných chodieb. Kto neverí, nech tam beží. Je to ďalší z doteraz neodhalených klenotov Hornej Nitry. Je to asi ťažko akceptovať, ale uvedené má ústavný a štátotvorný, rozhodne však občiansko-náučný súvis. Totižto, ak chceme zásadným spôsobom zmeniť pomery v našom štáte, ak chceme novú republiku, musíme zásadným spôsobom zmeniť náš pomer k verejnému. Konkrétne, musíme pochopiť, že nič nie je nikoho a nič nie je verejné, ale že všetko je naše, vrátane verejného, eráru, štátu, jeho orgánov, inštitúcií, daní, poplatkov a tak ďalej a podobne. Jednoducho povedané, musíme si osvojiť náš štát. Nie prisvojiť, ako to doteraz robili a stále robia nekonečné zástupy zlodejských bánd, maskovaných ako politické strany, predovšetkým na tzv. Ľavicovej a tzv. Národno-sociálnej časti spektra. Pozorný poslucháč či čitateľ isto namietne, že takých už bolo, že to sa ľahko povie, ale ťažko urobí. Takýto myšlienkový reset, o to viac, že v nás zakodovaný od Slovenskej socialistickej republiky, od jej čas. Uznávam, táto zásadná zmena v našom postoji sa nedostaví hneď. Ale aj tá najdlhšia cesta sa začína od prvého kroku. A nikdy nezaškodí, ak sa deje za takých okolností, že človek vie, kade a kam ide, že.
Z dnešnej bezpochyby kleptokracie, prípadne ochlokracie, teda vlády zlodejskej či tej najhoršej časti našej spoločnosti, výpočet príkladov a pravidelný prehľad prejavov nenechám a čitateľa či poslucháča odkazujem na tvorbu už zmieňovaných Šoltesa, Havrana a Marca, by som si už kladol za cieľ budovať a dospieť k zbudovaniu aristokratickej republiky, teda vlády, kde značnú časť moci v štáte držia tí najlepší z nás, aristoji. Samozrejme, vzhľadom na momentálne inštitucionálne usadenie našej vlasti v EÚ a Rade Európy nie je možné uvažovať o žiadnom majetkovom ani vzdelanostnom cenze, čiže možnosti obmedziť vplyv kleptikos a ochloji na správu vecí verejných. Hoci na jednej strane by takéto rázne a pohodlné riešenie vyriešilo veľa vecí veľmi rýchlo, je vysoko pravdepodobné, že by zásadným spôsobom ohrozilo občiansky zmier a pokoj medzi spoločenskými triedami. Preto je lepšie konať nie revolučne, ale evolučne a postupne sa zasadzovať o to, aby jednak o správe Respublike rozhodovali tí najlepší s volebným právom a aby Respublika subtatris bola spravovaná tými najlepšími z najlepších. Aby sa tak mohlo stať, musíme riešiť otázky kvalitatívne aj kvantitatívne, a to aj vzhľadom na, povedzme, politické otázky geografie a na úrovni jednotlivca, ako aj celej spoločnosti pri zohľadení temporálneho aspektu. Prvú časť tohto cyklu som ukončil smelým náčrtom zmluvy so štátom ako individuálneho aktu na účely vybudovania osobného vzťahu zväzku s republikou, a to pri naturalizáciu alebo dovršení novostanovenej hranice pre aktívne volebné právo 16 rokov dovršeného veku. Týmto posunom do súčasnej hranice neoriem prvú brázdu v Európe. Hlasovať takto mladí môžu Nemci v niektorých prípadoch na komunálnej úrovni. Ale sledujem zároveň aj didaktickú úlohu a priznám sa, že chcem posilniť revolučnejšiu časť elektorátu, aby republika mohla výjsť z tohto momentálneho impasu. Základom takejto zmluvy by tak malo byť ako v iných prípadoch rovnakého významu slávnostné prebratie synagmatických a v určitých prípadoch aj vymáhateľných povinností a formulácia hlavných zásad v rámci vzťahov medzi republikou a novým občanom. Menovite by malo ísť na strane štátu o záväzok brať dane ako majetok zastúpeného občana, ďalej záväzok nakladať s daňami výhradne v medziach zákona a na účely v ňom stanovené a záväzok zabezpečiť občanovi príslušný katalóg práv a slobôd, eventuálne je to riešiteľné a odkazom na Chartu základných práv Európskej únie. Zo strany občana ako kľúčový prvok uvádzam čestný záväzok, že sa bude aktívne a pravidelne zúčastňovať na správe vecí verejných a minimálne výkonom svojho volebného práva plniť si svoje občianske povinnosti a takisto aj branný všeobecný záväzok vrátane záväzku účasti na brannej príprave. Zmyslom týchto krokov je dosiahnuť hlboké občianske uvedomenie si toho, čo mi v kontexte našej dnešnej spoločnosti chýba. A to toho, že nie je rozdielu medzi svojim vlastným a verejným, pokiaľ ide o štát, a že verejné je naše, spravované zo strany správcov fiduciárne k verejnej ruke. Fiducia sa tu potom stáva mravnou povinnosťou štátu, jeho zástupcov a jej porušenie je postihnuteľné všetkou silou právneho štátu. Takýmto spôsobom strhávame pomyselné múry a ploty a zostáva len jeden šíry priestor, v ktorom je občan suverén a pána vládca. Zároveň bude treba, aby toto aktívne občianstvo bolo každodenné. A tu sa dostáva do popredia obraz cesty k chrámu na hore nad tavernou. Na Slovensku sa často stáva, že aj zbudujeme napríklad modernú čerpaciu stanicu alebo nejaké verejné sociálne zariadenie, ale výstavbou a otvorením ako keby všetko pre nás padlo. Hotovo, fajront, vybavené. Po kvartáli alebo dvoch to potom na onej benzínke či verejnom vecku vyzerá ako v prasacom chlieve a človek nemôže uveriť, ako veľmi objekt upadne, keď sa mu nedostáva patričnej starostlivosti. Preto by bolo dobré, aby sme konečne pochopili, čo chápe aj nemecká hlboká provincia. Bez pravidelnej poriadnej údržby to nejde a pravidelná poriadna údržba je najlacnejšie. A to platí nielen pre občana, ale aj pre obec a takisto aj pre štát. Máme len dve cesty. Buď budeme republiku osobnou starostlivosťou a angažovanosťou udržiavať, a to aj zo zahraničia a v dobrej kombícii, alebo budú nás pomery ako v Rusku, kde po rokoch pasivity a zanedbávania príde revolúcia za každým a rozvráti všetko do trosiek, aby sme zase začali znova stavať všetko z ruín.
Naša vlast, a o tom sa málo hovorí, trpí však aj kvantitatívnymi problémami v tejto oblasti. V domácej spisbe sa síce venuje pozornosti tomu, aký mizerný je náš štát a verejná správa, ale len veľmi málo sa hovorí o tom, ako je tento v zásade zlyhaný aparát prebujnelý na všetkých úrovniach. Pre až tragikomický výkon, ktorý naše inštitúcie podávajú, je zrejmé, že premenom, ktoré Republika Subtatris nesmie niesť, je obrovský počet obcí a miest, okresov a krajov v prepočte na obyvateľa. A takisto aj policajní a iných zložiek. Pričom toto všetko nie je možné žiadnym spôsobom odôvodniť. Nekorešponduje to ani so zložitými podmienkami na realizáciu miestnej správy či samosprávy. Slovensko nie je súostrovie, ani neleží v Andách a naše občianstvo sa vyznačuje dostatočnou mierou disciplíny, respektíve pasivity, že? A nie je to odôvodnené ani vyššou ako EU priemer kriminálnosťou našich občanov. Vôbec teda nie je potrebné, aby ju strážil tak vysoký počet pánskych drábov, pandurov a ich iných rôznych brachiálnych zložiek. Táto prepočetnosť je osobitne škodlivá v situácii, kedy je aktuálna Slovenská republika jedna z najchudobnejších v Únii a kedy šetrenie je jediná politika, ktorú skutočne potrebuje realizovať odteraz až na veky táto a všetky ďalšie vlády. Zo všetkých uvediem len pár čísel. Porovnateľné Dánsko má cirka 100 komún. Slovensko ich má okolo 3000, pričom Dánske kráľovstvo je štát o mnoho menej celistvý. V jednej dánskej komúne je a skladá sa na ňu 60 000 občanov. Jednu slovenskú obec a jej orgány, poslancov a zväčša tragikomický výkon povinnosti správy financuje len približne 2000 občanov. Je až do plaču, že naša republika má o 9 krát viac volených zástupcov ako Dánsko, hoci je cirka o 3 krát chudobnejšie ako zem jeho výsosti kráľa Frederika X. Preto bude len na mieste, aby Republika Subtatris eliminovala zbytočné vrstvy správy likvidáciou samosprávnych krajov, tak aby zostali len okresy a celoštátna úroveň. A aby sa uskutočnila koncentrácia obecnej skladby krajiny tak, aby sa obce pospájali do väčších celkov komún. Samozrejme, bude to v našich podmienkach veľmi náročné, pretože napríklad nikdy nenávidia Bratislavu viac ako v Trnave, Prievidzu viac ako v Handlovej a Topolčany viac ako v Partizánskom, ale keďže alternatívou je viac ako istý zánik, nebude sa tomuto kroku dať vyhnúť. Je však nie len potrebné, aby bolo menej reprezentantov, ale aj, aby bolo viac reprezentatívnosti. Zvolení poslanci, primátori a starostovia nie sú občania, ktorí vyhrali vo volebnej športke prvú cenu, možnosť nakradnúť si z verejného dosítosti, ale musia byť skutočnými predstaviteľmi svojich voličov. V tejto súvislosti treba zvážiť aj zavedenie možnosti imperatívneho mandátu, pričom však s presne stanovenými podmienkami. Reforma justície, bez ktorej zostane akákoľvek zmena poriadku len na papieri v rámci klasickej dichotómie law in books versus law in action, je hodná osobitnej časti, takže to nechám teraz tu tak. Dlhodobým problémom Slovenska je aj nekonečná odťažitosť ústrednej štátnej moci od občanov, ale žiaľ, a možno ešte tragickejšie, aj ľudí od tejto moci. Je to možno dané historicky, že sa na štát a vládu v provincii pozerá občianstvo ako na čosi kozmicky vzdialené, akoby na inej planéte. Tam hore sa páni hrajú, stvárujú rôzne huncúctva, ale tu u nás si ideme ako vždy svoje a sme všetci proti tým hore zomknutí. Toto možno dávalo nejaký zmysel, keď našim hlavným mestom bola Budapešť alebo Praha. Koniec koncov napríklad normalizáciu naša kreatívna trieda preskákala relatívne bez úhony a dokonca s významným rastom v určitých oblastiach, vďaka tomuto modelu uvažovania, tak dokonale implementovanému súdruhom ministrom kultúry napríklad a veľmi dobrým básnikom Miroslavom Bálkom, ale v podmienkach samoštátneho štátu je značne kontraproduktívna. Je skutočne potrebné, aby štát a jeho reprezentanti boli tak blízko k občanom, ako sa len dá. Tu sa z pamäti natíska slávna scéna Michala Sergejeviča Gorbačova, ktorého súdrovia na ulici, myslím niekde v Leningrade, vyzývali na to, aby bola moc čo pobližšie k ľudu. A on, obkolesený davom v obrovskej tlačenici, so smiechom odvetil: kudá už poblíže. Aha, veď už bližšie sa už nedá. Ach, mladosť, sladký čas nádejí, až sa žiada parafrázovať Puškina, dejí Michajlových prekrásno je načal. Blízkosť tá sa v dnešných časoch simuluje vďaka dvom kopcom, z ktorých ten prvý Gutenberg upadá, tlačené slovo, a ten druhý Zuckerberg, čiže Facebook a sociálne siete vo všeobecnosti,
naberá na význame, vďaka čomu je taký priemerný politik Slovenska, povedzme Kinder Fico a minister pôdohospodárstva Takáč presvedčený, že jeho stupidné videá z nákupov, alebo ako cvičí posilovni, z neho robia prakticky člena každej slovenskej rodiny a plne postačujú na miesto odpovedí na otázky, napríklad o nekonečných rozkrádačkách v rezorte pod jeho kuratelou. Asi mnohí teraz nepoteším, ale v kontexte priepasti medzi občanmi a štátom, respektíve centrálnymi orgánmi a nimi, zohráva úlohu aj geografický aspekt. A nie naše, nebojím sa povedať, že priam excentrické hlavné mesto. Na to, že je centrom, v princípe leží úplne mimo centra, čo isto komplikuje napríklad spravovanie východného Slovenska s každodennou znalosťou veci. Je to premrhaná šanca práve preto, že na jednej strane práve východ krajiny potrebuje rozvojové impulzy, ako aj z toho dôvodu, že po ukončení vojny na Ukrajine a v súvislosti s jej rekonštrukciou sa práve východná časť našej republiky môže stať motorom hospodárskeho a iného rastu Slovenska. Nie len pre uvedené, ale aj vzhľadom na potrebu jasnej ruptúry oddelenia novej éry od tej starej, bude preto asi príhodné, aby sa hlavným mestom Respublika Subtatris stalo nové mesto, Solium, súmestie Banská Bystrica a Zvolen, pomenované podľa spoločného kmeňa latinských názvov týchto miest. A to aj preto, že z neho potom radiálne budú vychádzať spojenia približne rovnomerne do všetkých kútov republiky. Tento radikálny krok nie len lepšie priblíži centrálnu vládu občanom, ale vzhľadom na nižšie životné náklady a sumy získané za odpredaj lukratívnych budov ústredných štátnych orgánov v Bratislave bude možné vybudovať novú, menšiu a zásadne lepšiu štátnu správu a jej infraštruktúru. V časoch e-governmentu nebude žiadny problém ponechať časť štátnych orgánov súvisiacich s reprezentatívnymi funkciami, napríklad úrad prezidenta alebo so zahraničnými vecami zájmy v Bratislave a naopak napríklad ministerstvo obrany presunúť bližšie smerom k Ukrajine, ktorá bude bez ohľadu na to, či bude ďalej bojovať, alebo či sa podarí konflikt ukončiť, intenzívne budovať svoje obranné kapacity a vybavenosť, v rámci čoho môže naša republika získať obojstranne výhodné príležitosti. Akokoľvek sa to teraz, najmä v rámci nášho istého tradičného solipsizmu a pre takú určitú posadnutosť s vnútornými vecami nezdá, ale rozvoj v rámci Európy a jej ťažisko sa bude posúvať smerom na východ zo západu. Pričom os nebude už východozápadná, ale skôr severo-južná. Príležitosti na rast a aj demografický rast možno v najbližších 10 ročiach očakávať niekde v oblasti regiónu Balt, Poľsko, Ukrajina, Balkán. Respublika Subtatris ako štát, ktorý stavia na svojich historicky otvorených základoch a na svojom centrálnom umiestnení na kontinente, si nemôže dovoliť nevyužiť túto príležitosť vyplývajúcu z uvedenej veľkej reorientácie. A podľa toho, ako tento cieľ využijeme, nás čaká buď zlatá éra, alebo úpadok. Ale o tom už na budúce.